26 способ выдавить защиту после. Dámy a páni, poprosíme veľký potlesk pre náš kráľovský pár. Vypúť, Mária, samozrejme, podobné dámy, takisto zaujímavú miesto na tribúne je celý sprievod, ktorý bude zdobiť tento náš turnaj. Prítomnosť značí absolútnu dôležitosť tejto príležitosti a je nám veľkou cťou, že vy s nami strávite dnes tento úžasný rytierský turnaj. No a už nám chýba do tejto skladačky celého rytierského turnaju len snáď, ja by som povedal, ten najdôležitejší prvok a tým sú kto? Rytieri! Výborne, sú to samotní rytieri a preto